Nečakal som, že budem tlmočiť do angličtiny. Good morning. Well, we arrive at the, we can say, last reflection on the Beatitudes. Prišli sme k poslednej našom uvažovaní o blahoslavenstvách v tomto seminári. Because we dedicate the last teaching, or better, the last meeting together for questions. Lebo posledné naše stretnutie, ďalšie učenie bude vlastne odpovedanie na otázky. I will not have the time to deal with the fourth beatitude. Je to preto, lebo už by som nemal čas začať aj ukončiť štvrté blahoslavenstvo. But I think that also, shall we change? Okay. But I think that also if we concentrate on the first three, we have already enough homework to do for a whole year. A aj keď sa sústredím len na tie tri prvé, tak určite máme dosť domácej úlohy na celý rok. Now yesterday we technician hand. Ženy majú silnejšie hlasy, trénované doma. Skúška. Where's them before? Skúška rozhlasu. Now yesterday we began to reflect on the third beatitude. Včera sme začali uvažovať o treťom blahoslavenstve. And the third beatitude was precisely, blessed are the meek. It means blessed are the non-violent. A tretie blahoslavenstvo hovorí blahoslavený tichý alebo blahoslavený nenásilný. And we tried also to reflect what does it mean, this meekness and this humility. A tiež sme sa usilovali uvažovať na tom, čo to znamená tichý a pokorný. And we said that meekness means that you are non-violent with yourself, or better, with things that regard yourself, but you are violent in defending principles. A povedali sme, že tichý znamená, že nie som násilný pri obrane seba alebo pri obrane niečoho, čo je spojené so mnou, ale som násilný v obrane princípov. And we can see that history is full of people who managed to live this meekness, this being violent and non-violent at the same time. Môžeme vidieť, že v história je plná ľudí, ktorí to dokázali byť tichí a teda zároveň nenásilný aj násilný. We can see, for example, Francis of Assisi. Môžeme sa pozrieť na Františka z Assisi. Mahatma Gandhi. Martin Luther King. John Paul II. Jan Pavol II. But these are all people who tried in some way or in another to be meek in the sense of being aggressive to themselves but not aggressive to others. Títo ľudia tak sa pokúšali svojím spôsobom
aby boli tichí, aby teda boli agresívni voči sebe, ale neagresívni voči druhým. Or better, they tried to be violent in defending principles, but then they were humble and meek when they themselves were persecuted. Alebo možno lepšie povedané, že títo ľudia boli násilní, keď bránili princípy, ale boli tichí a pokorní, nenásilní, keď boli prenasledovaní. You can see, for example, Mahatma Gandhi, who was so strong to have the independence of India, but then himself was such a meek person. Môžeme sa pozrieť na Mahatmu Gandhiho, ktorý bol veľmi silný v tom, keď zastával nezávislosť Indie, ale keď išlo o neho, bol veľmi tichý. And their message was so strong that normally these people are all attacked, to be murdered, to be killed. A posolstvo týchto ľudí je také silné, že sa to prejavuje tým, že sa na nich útočí, že sú zabíjani. Gandhi was murdered, Luther King was murdered, John Paul II was attacked to be murdered. Gandhi bol zabitý, Martin Luther King tiež bol zabitý, Jan Pavol II, na neho bol útok, pri ktorom tiež skoro zomrel. Because they become a reproach to everybody. Preto, lebo oni sa stali výčitkou pre každého. Theirs is the earth. Ich je zem. They are dominating the earth. Oni vládnu zemi. Na It is zemi. not the powerful person who dominates the earth. Nie je to všemocná osoba, ktorá vládne na zemi. It was not Hitler who dominated the earth. Nie je to Hitler, kto vládol zemi. Or Milosevic. Alebo Miloševič. Or Saddam. Alebo Saddam. In fact, they were people who brought fear, but not impact on the earth. Boli to ľudia, ktorí priniesli strach, ale nie vplyv na zem, pozitívny vplyv na zem. And when they were eliminated, the earth was breathing fresh air. A keď boli odstránení, tak ľudia začali dýchať čerstvejší vzduch. But people who dominate the earth are friends of Assisi. Ale tí, ktorí vládnu na zemi, tak sú ľudia ako svätý František z Assisi. Is Mother Teresa. Matka Teresa. Is John Paul II. Jan Pavol II. These are the people who dominate the earth. To sú ľudia, ktorí dominujú na zemi, And vládnu. this is why Jesus says, blessed are the meek, for theirs is the earth. Preto Ježiš hovorí, blahoslavení tichí, lebo im patrí zem, patrí zem. They do not have a power that is coming from authority, from legal authority. Oni nemajú moc, ktorá pochádza z legálnej autority. Nemajú tú autoritu, ktorá je legálna. But their authority comes elsewhere. Their words and their deeds are already a big message to the whole world. Ale ich autorita pochádza z ich skutkov, ich slov, lebo obsahuje posolstvo, ktoré ľudia na tejto zemi potrebujú. Legal je aj volená autorita voľbou vzniknutá v predchádzajúcem. You can see Jesus as the model of this weakness, how Jesus dominates still the whole globe. Ježiš, ktorý je vzorom tichosti, môžeme na ňom vidieť, ako on vládne aj dnes na zemi. He said very clearly, I didn't come to bring peace, I didn't come to just accommodate to the conveniences of people, I came to bring sword. Ježiš hovorí, že nepriniesol pokoj, to znamená, on sa neprispôsobí zvyklostiam, ktoré tu vládnu,
ale on priniesol meč. And this is the one who came and said, imitate me, because I am humble and meek. A je to ten, ktorý povedal, nasledujte môj príklad, lebo som tichý a pokorný srdcom. Now Confucius, Konfúcius, who was a big philosopher and a mystic, we can say, bol to veľký filozof. In the Chinese spirituality. Bol to veľký filozof a môžeme povedať aj mystik čínskej filozofie. In the 4 holy books, v 4 svätých knihách hovorí, the 4 greatest gifts which heaven can bestow on wise people are. 4 veľké dary, ktoré majú byť v múdrych ľuďoch, ktoré nebesia môžu vložiť do múdrych ľudí, sú tieto. These are benevolence and gentleness. Je to dobrá vôľa a láskavosť, justice, spravodlivosť a múdrosť. So you can see also in this Chinese spirituality you can have meekness and justice linked together. A teda aj tu je spojená tichosť a spravodlivosť v čínskej filozofii. In other words, meekness is not just letting things go without speaking. Tichosť, to teda neznamená, že necháme, nech si veci idú svojim chodom bez ovplyvňovania, bez našich slov. Meekness is not being violent when principles are involved. Tichosť neznamená byť tichý vtedy, keď sú ohrozené princípy. But one must do it with gentleness. Ale aj vtedy máme konať s láskavosťou. So gentleness Láskavosť and justice go together. A teda láskavosť a spravodlivosť môžu ísť spolu. It is the same principle, the same golden rule that we find in Ephesians 4. Je to rovnaké pravidlo, rovnaká myšlienka, ako nachádzame v Efezanoch 4. kapitole. When Paul speaks about love, about truth in love. Kde svätý Pavol hovorí o láske a pravde. O láske a pravde a v láske. Ja si to musím nájsť. So, in other words, we must be aggressive in defending the truth, but on the other hand, we must do it with love. Máme teda byť agresívni pri obraňovaní pravdy, ale máme to konať v láske. Correction is important, but with gentleness. Napomenutie, oprava je potrebná, ale s láskavosťou. If we find Galatians 6:1-2. V Galatianoch 6. kapitola verše 1 až 2. Paul expresses it in this way. Pavol to vyjadruje týmto spôsobom. Brothers, even if one of you is caught doing something wrong, those of you who are spiritual should set that person right in a spirit of gentleness. Galatianom 6. kapitola 1. a 2. verš. Najskôr 1. Bratia, keby aj niekoho pristihli pri nejakom poklesku, vy, ktorí ste duchovní, napravte ho v duchu miernosti. Ja som to prekladal láskavosti. So set your brother in the right path, but with gentleness.
Pomôž bratovi, aby sa dostal na správnu cestu, ale s miernosťou, láskavosťou. This is very important. You already had a question about this. How can I correct? Je to veľmi dôležité, lebo už boli otázky, ako mám napraviť brata, napomenúť. Correction is important, but it must be done in the right time, in the right way, with the right words. Napomenutie je možné, ale musí to byť urobené v pravom čase, správnym spôsobom a správnymi slovami. If correction, instead of edifying, instead of building the person, destroys the person, then it loses all its aim. Ak napomenutie ničí osobu, ak škodí osobe, miesto toho, aby ju budovalo a posilňovalo, tak stráca svoj význam, stráca zo zreteľa cieľ. Unfortunately, many times human relations are being poisoned by bitter criticism. Veľakrát ľudské vzťahy tak sú naplnené jedom, tým, že trpkosťou, tým, že s horkosťou kritizujeme. And also by humiliating manipulation. Alebo tiež pokorujúcou manipuláciou. That means you manipulate a person by humiliating the person. Teda, že jeden človek manipuluje druhého s tým, že ho pokoruje. No, Mahatma Gandhi, for example, he had no distinct religious affiliation. Mahatma Gandhi tak nevyjadril sa, nemal nejakú konkrétnu náboženskú príslušnosť. He was a Hindu himself. Bol rodený hinduistom. But he treated all Christians, Muslims, Hindus and Parsis in the same way. Ale všetkých ľudí, či kresťanov, Hindov, muslimov, Parsov, tak sa k ním správal rovnakým spôsobom. So he gave us a unique model of non-violent action. Dal nám jedinečný príklad nenásilnej cesty. And he gathered all religions together to meditate on the beatitudes of the mountain. A vlastne on spojil veľké množstvo ľudí, rozličných ľudí, aby uvažovali o blahoslavenstvách. Because he found only in this beatitude of the mountain his message, not to be violent, aggressive, hating one another and destroying one another. Lebo v tomto blahoslavenstve tak našiel potvrdenie svojej nenásilnej cesty, ktorá nie je cestou násilia, nie je cestou nenávisti, nie je cestou agresie. Now, as we found a basis for the second beatitude, blessed are those who mourn, in Psalm 126, now we are finding a basis of this beatitude in Psalm 37. Tak ako pri druhom blahoslavenstve, tak sme taký základ preň našli v Žalme 1.6, 126, tak pre toto tretie blahoslavenstvo máme Žalm 37. Well, if we read Psalm 37, verse 22. Ak čítame 37. žalm, verš 22. We find those he blesses will have the land for their own. Those he curses be annihilated. Tí, ktorým žehná Pán, budú dedičmi zeme a tí, ktorým zlorečí, zahynú. Now, going a bit in verse 1 of the same psalm, vrátime sa k prvému veršu toho istého žalmu. we read,
Do not get heated about the wicked or envy those who do wrong. Nerozčuľuj sa nad ničomníkmi a nežierali na tých, čo pášu neprávosť. Quick as the grass they wither, fading like the green of the fields. Veď oni uschnú rýchlo ako tráva a zvednú ako zelená bylina. So here the psalm is Druhý putting verš. a contrast between the meek and the evil one who is not meek. Teda túto žalm kladie kontrast, ukazuje kontrast medzi tými, ktorí sú tichí a medzi tými, ktorí sú zlí. Many, unfortunately, they seek security in excessive desire for power. Na nešťastie mnohí hľadajú bezpečnosť v tom, v takej neuhasiteľnej túžbe pomoci. They seek security in material things, Hľadajú svoju bezpečnosť v materiálnych veciach. in honors and in results of their economical efforts. Hľadajú bezpečnosť tiež v poctách a vo výsledkoch svojej ekonomickej činnosti. In various ways of worrying and envy. A potom to v rôznych cestách obáv a žiarlivosti. In anger, in wrath. Sorry. Anger and wrath. Riot. V hneve a hádkach. Well, okay. This means that all this lack of security in God and this excessive security in things brings all this turmoil of emotions in us. A teda nedostatok bezpečnosti a veľké hľadanie rôznymi týmito cestami prináša to, že je vlastne veľký chaos v emóciách, vo vzťahoch, v spoločnosti, v našom všetkom konaní. While those who really trust in the Lord, then they find security. Ale tí, ktorí skutočne dôverujú Pánovi, tí nájdu bezpečnosť. In fact, in verse 3 Vo of veršu the same psalm, verš 3 toho istého žalmu, 37. put your trust in Yahweh and do right, and make your home in the land and live secure. Ale spoľahni sa na Pána a dobre rob, a budeš bývať v svojej krajine a tešiť sa z bezpečia. So here, what the psalm is saying, and this could be the classical psalm referring to this beatitude, or better, this beatitude is being based on this psalm. Teda to, čo máme v tomto žalme, ktorý je takým základom, ktorý nám ukazuje význam toho blahoslavenstva, alebo tiež opačne je takým základom pre toto tretie blahoslavenstvo. Psalm 37 is offering us a non-violent way of living. Tento 37. žalm nám ponúka nenásilnú cestu našim životom. It's saying to us, do not put your security in the things you have. Nehľadaj svoju bezpečnosť v tom, že niečo vlastníš. Do not put your security in the things you know. Tvoja bezpečnosť nie je v tom, čo poznáš, čo vieš. But put your security in God, being meek. Ale vlož svoju bezpečnosť a hľadaj ju u Pána a v tom, že si tichý. You see, many times we put our security in the respect that others have for us. Veľakrát si myslíme, že naša bezpečnosť záleží v rešpekte, v úcte, ktorú nám ukazujú druhy. And that means that my security is continuously fluctuating. A to znamená, že potom naša istota tak
sa zmieta z hora na dole opačne. Kolíše. Because today you are respecting me, tomorrow you are angry at me. Lebo dnes tak ma môžeš rešpektovať, zajtra môžeš byť na mňa nahnevaný. And so my security depend on you. A teda moja bezpečnosť záleží na tebe. Depend on your moods. Záleží na tvojej nálade. The only stable security is when I put it in God. Stabilná, pevná istota je len vtedy, ak ju nájdem u Pána. And that means being meek. A to znamená, že vtedy som tichý. Non-defending continuously myself. Nebránim v každej chvíli sám seba, but becoming, as Jesus was, violent and aggressive in defending principles. ale že som taký, aký bol Ježiš, že som násilný a agresívny, keď bránim princípy. Look again at Mother Teresa. Pozrime sa na matku Terezu opäť. Mother Teresa was one of the meekest persons in the world. Matka Teresa bola jedna z tichých, z najtichších ľudí vo svete. She was a humble woman. Bola to pokorná žena. Very humble. Veľmi pokorná. But when she went to receive the Nobel Prize, ale vtedy, keď dostala prijímala Nobelovú cenu, finding herself in front of many people of power in front of her, stala pred mnohými ľuďmi, ktorí mali moc a vysoké postavenie, she was not afraid. Instead of speaking of the honor she was receiving, nebála sa a miesto toho, aby hovorila o veľkej cti, ktorú dostala, keď dostala túto cenu, she took the advantage of speaking about abortion. ale vtedy tak hovorila týmto ľuďom o aborcii, o potratoch. Now, it was a subject that has nothing to do on that occasion. Pri tejto príležitosti tak s tým vlastne táto téma o aborciách nemala vlastne súvislosť. But Mother Teresa couldn't let that occasion slip from her hand, and that was the moment to say what she had to say to all those powerful people about abortion. Ale matka Teresa tak nenechala túto situáciu nevyužitú, ale ju využila skutočne na to, čo chcela týmto bohatým, vysoko postaveným ľuďom povedať a čo bolo najdôležitejšie, aby povedala. Look at Pope John II. Pozrime sa na Jana Pavla II., pápeža Jana Pavla II. Who was a man of meekness. Bol to človek tichosti. He admitted mistakes of the church. Priznal chyby cirkvi v minulosti. Who went to pray at the Wailing Wall in Jerusalem. V Jeruzaleme prišiel a modlil sa pri múre nárekov. But then, when he found himself in front of thousands, at times millions of people in big stadiums, ale keď sa našiel pred obrovskými zástupmi ľudí, 100 000, miliónov na štadiónoch, although if people were of other religions, aj vtedy, keď to boli ľudia iných náboženstiev, was very clear in his doctrine. Bol veľmi jasný o svojom učení, našom učení. He didn't try to adapt himself according to what people are believing or accepting. Nesnažil sa prispôsobiť svoje učenie tomu, čo poslucháči považovali za správne k ich náboženstvu, k ich zvyklostiam, ich názorom. He was aggressive when principles were involved. Bol agresívny, lebo išlo o princípy. So putting security many times in God, it means that one is not worried more about what people are thinking of me, but I worry more about what God is thinking of me.
Ak vložím svoju bezpečnosť, istotu do Pána, tak už viacej sa nebojím, čo ľudia budú o mne rozprávať a myslieť si, ale budem sa starať o to, čo si o mne myslí Pán. Now putting security in God, it means putting security in His words. Vložiť svoju istotu na Pána znamená vložiť tú svoju istotu do Jeho slov. Well, God was very adamant, was very strong when He used to address Israel, telling them to keep His words. Boh bol veľmi tak tvrdo jasný, veľmi jasne sa vyjadril, keď o tomto hovoril Izraelu. For example, if we see Deuteronomy 6:9. Ak sa pozrieme do knihy Deuteronomium, 6. kapitola, verše 6 až 9. God is saying to Israel, keep my words, and He gives him 9 ways how to keep and not forget His ways. Boh hovorí Izraelu, zachovávaj moje príkazy a ukazuje mu 9 ciest, ako to môže konať. He says to them, keep these words that I am commanding you today in your hearts. A tieto slova, ktoré ti ja dnes prikazujem, nech sú v tvojom srdci. So first, recite them to your children. A teda prvé, poučaj o nich svojich synov. Talk about them. Tu je v slovenčine uvažuj, v anglickom hovor o nich. When you are at home. Či budeš sedieť vo svojom dome. When you are on your way. Či budeš na ceste. When you lie down. Či budeš ležať. When you rise. Alebo budeš stáť. Bind them as a sign on your head. Priviaž si ich, sa nezhoduje preklad, je prehodené význam. Priviaž si ich ako znamenie na ruku, nech sú ako znaky medzi tvojimi očami. Fix them as an emblem on your forehead. Nech sú ako znaky medzi tvojimi očami. Upevni ich na svoje čelo ako znamenie. Write them on the doorposts of your house. Napíš si ich na veraje svojho domu, na dvere. And on your gates. A na dvere domu. So here you can see how God is speaking to the people of Israel, telling them, if you want to find security in me, that means obeying my words. A teda Boh to zdôrazňuje, hovorí, ak chcete nájsť bezpečnosť vo mne, tak potom poslúchajte moje príkazy, moje slova. That is why Jesus says, it is not those who call Lord, Lord, who are in the kingdom, but those who obey my law. A Pán Ježiš hovorí, kráľovstvo nepatrí tým, kto hovoria Pane, Pane, ale tým, ktorí počúvajú moje príkazy a zachovávajú ich. And yesterday we saw Jesus saying, who is my mother? Who is my brother? Who is my sister? Those who obey my commandments. A včera sme počuli, Pán Ježiš hovorí, kto je môj brat, kto je moja sestra, kto je moja matka. Ten, ktorý zachováva moje príkazy. Well, it is very easy that once we possess the land, then we also possess what results from this thing. Je jasné, že ak keď vlastníme nejakú zem, nejakú pôdu, tak vlastníme aj plody, ktoré táto pôda prináša. I don't know what is your culture, but in the English culture, land stands for wealth. Neviem, ako to je v slovenskej kultúre,
Ale v anglickej kultúre znamená byť vlastníkom zeme, znamená byť bohatým. So when one says that man possesses land, it means that man is rich. Teda, ak niekto sa zmieni o tom, že tento vlastní pôdu, tento má nejaké pozemky, je to bohatý človek. That man is powerful. Tento človek je mocný. That man must be honored and respected because he owns the land. Tohto človeka si máme vážiť, tohto človeka si máme rešpektovať, lebo je vlastníkom zeme. Now we can possess the land in two ways. My môžeme vlastniť zem dvomi spôsobmi. I can possess the land materially, or I can possess the land because I have an authority on people. Môžem vlastniť pôdu dvomi spôsobmi. Materiálne, alebo tým, že mám autoritu nad ľuďmi. One can possess materially many lands. Niekto môže vlastniť materiálne, môže vlastniť veľké množstvo pozemkov, pôdy, zeme. And in this sense he thinks that he is a very powerful man. A týmto spôsobom si môže myslieť, že je veľmi mocným človekom. But in reality, when he dies, he is respected no more, but it's the land that now one fights for. Ale keď takýto človek zomrie, tak nie je viacej už rešpektovaný a je to zem, pôda, o ktorú sa potom tí dedičia hádajú. Were people as Teresa of Calcutta, who possessed no lands, at Francis of Assisi, who possessed no lands, when they died, still they possessed the land. Ale ak u ľudí, ako je matka Teresa alebo svätý František Assisi, oni keď zomrú a keď nič nevlastnili, tak predsa im patrí zem. Precisely because their spirit continues to influence people for generations and generations. Je to preto, lebo ten duch, ktorý bol v nich, tak ovplyvňuje ľudí po ďalších mnohých generáciách. Now we can understand what Jesus is saying when he said, if you are meek, blessed those who are meek, because theirs is the land. Tak teda týmto môžeme pochopiť, že prečo Ježiš hovorí blahoslavení tichí, lebo im patrí zem. It could be they will not have possessions. Môže sa stať, že vlastne nevlastnia nič. It could be they will have no inheritance. Možno nedostali žiadne dedičstvo. It could be they are poor. Možno sú chudobní. But just the same, they are inheriting the earth, they are dominating the earth, but not through power, but through authority. Lebo oni budú vlastniť zem, budú vládnuť na zemi nie skrze moc, ale skrze autoritu. It is not a legal authority, it is not a political authority or an economical authority, but it is a spiritual and, if you want to call it, a psychological authority. Nie je to nejaká ekonomická, politická alebo zákonná autorita, ale je to autorita duchovná, alebo mohli by sme povedať aj psychologická. A holy person can change the face of the earth. Svätý človek môže zmeniť tvár zeme. But I give you an example. Dám vám príklad. Take the example that you find in Mark of John the Baptist in front of Herod. Môžeme si uviesť príklad, ktorý nájdeme v Evanjeliu Marka, a to je situácia, keď Ján Krstiteľ je pred Herodom. Now, John the Baptist is a man in chains. Ján Krstiteľ je človek, ktorý je v reťaziach. So a man without any authority. Teda nemá žiadnu autoritu.
He was a man at the mercy of the emperor. Záležal na milosti vládcu. Was a meek person. Bol tichý. In fact, he had no pretensions whatsoever. Nemal žiadne nároky vôbec. Bol tichý. But on the other hand, was aggressive when principles were involved. Ale bol agresívny, keď záležalo na princípoch. And where principles were involved, he had no half-truths, neither in front of the emperor. A keď záležalo na princípoch, tak nezostal pri polovičných pravdách, aj vtedy, keď bol pred vládcom. And because of that, he was put in chains. A z toho dôvodu tak sa ocitol v reťaziach. Now this is John the Baptist. To je Ján Krstiteľ. Who is Herod? Kto je Herod? Herodes. Herod was a very, we can call him a beast, because he was a murderer. Herodes bol to, čo by sme mohli snať povedať zviera, beštia, lebo bol vrahom. He murdered his mother because he was afraid that she would usurp his kingdom. Dal zabiť svoju matku, pretože sa obával toho, že bude uzurpovať moc v kráľovstve. He murdered his brother Philip. Nechal zabiť svojho brata Filipa. Always for the fear that he could be a danger for his kingdom. Tiež z toho dôvodu, že by mohol byť nebezpečím pre jeho ríšu. So this man was a man without any conscience, without any value. A teda Herodes bol človek, ktorý nemal svedomie, ktorý nemal hodnoty v sebe. Well, imagine the scene, Herod and John the Baptist. Imagine the scene, Herod and John the Baptist. Predstavme si scénu. Herodes a pred ním Ján Krstiteľ. One without any authority, the other with all the authority. Jeden bez autority, druhý so všetkou mocou, autoritou. But interesting is that Mark says, and Herod used to rejoice in hearing John the Baptist speaking. Je zaujímavé, že Marek hovorí, že Herodes rád počúval to, čo Ján Krstiteľ hovoril. Knowing that he was a holy man. Preto, lebo vedel, že Ján Krstiteľ je svätý muž. Not only that, but Mark says he was afraid of John, knowing he was a holy man. Nielen to, dokonca Mark hovorí, on sa bál Jána Krstiteľa, pretože vedel, že je to svätý muž. So imagine Herod being afraid of John. Predstavme si v tej scéne, že Herodes sa bojí Jána. But it had to be John to tremble in front of Herod. A vlastne malo by to byť opačne. Ján by sa mal triasť pred Herodesom. But Herod was afraid of John because he was a holy man. Ale Herodes sa bál Jána, pretože Ján bol svätým mužom. So in that moment, who was possessing the earth? V tejto chvíli, kto z tých dvoch vlastnil zem? It was not Herod who had all the empire. To nebol Herodes, ktorému patrila celá ríša, But it was John. ale bol to Ján. John in chains. Ján, ktorý bol v reťaziach. But he was having impact on the heart of this man, Herod. Ale bol to on, kto mal vplyv na srdce tohto človeka pred ním, Herodesa. And when the daughter of the wife he was living with asked for the head of John, Herod was embarrassed. A vtedy, keď dcéra tej ženy, s ktorou žil,
tak požiadala o hlavu Jana Krstiteľa, vtedy bol zahambený. He was not happy, Nebol šťastný, but he was embarrassed. ale bol zahambený. So you can see how a holy man can really possess the earth because of the spiritual authority he can have on people. A tak vidíme, ako svätý človek môže vlastniť zem na základe duchovnej autority, ktorú má. When we put security in things, then we must defend the things. Ak záleží naša bezpečnosť na veciach, potom musíme tieto veci brániť. Imagine Predstavme si. that you, alone with another companion, live on an island. Predstavte si, že vy a nejaký váš spoločník žijete sami na ostrove. And you have a loaf, a bread, A máte peceň chleba, krajec chleba. well, be sure Boh. that for that loaf of bread, you will not sleep. Buďte si istí, že kvôli tomu jednému bochníku tak nebudete spať. Because you will continuously defend that piece of bread. Lebo tento kúsok chleba budete brániť neustále. So you are always on the defense on things you have. A teda ste stále závislí, klade svoju bezpečnosť do veci, ktoré vlastníte. Bránite si svoje. Now this loaf of bread could be your popularity. A týmto bochníkom chleba môže byť vaša popularita. This loaf of bread could be your career. Ten bochník môže byť vaša kariéra. This loaf of bread could be your riches, your property. Tým bochníkom chleba môže byť vaše bohatstvo, vaše vlastníctvo. This loaf of bread could be your position in society. Týmto bochníkom chleba môže byť vaše postavenie v spoločnosti. This loaf of bread could be anything you are putting security in. Na týmto bochníkom chleba môže byť čokoľvek, na čom si myslíte, že záleží vaša bezpečnosť, do čoho ste ju vložili. So once you are substituting God for something else, you are losing your freedom. A tak v každom prípade, keď nahradíme Boha za niečo úplne iného a kladieme do toho našu bezpečnosť, tým strácame slobodu. While when your security is in God, then you are a free person. Ak naša istota, bezpečnosť je v Bohu, potom som slobodným človekom. It doesn't mean that we must not remain human with our feet on the ground. To neznamená, že nemáme zostať ľuďmi s našimi nohami na zemi. It doesn't mean that we do not have the right to defend our property or to defend what we have. To neznamená, že nemáme právo brániť svoje vlastníctvo alebo brániť to, čo máme. But it means that we must put everything in its own place of priority. Ale to znamená to, že všetko tak musíme položiť na správne miesto podľa priorít. As I was saying before, at times fighting, for example, for a piece of land, we do not worry that we are going to risk the peace in the family, love that goes from generation to the other, because that we will put it aside and we fix only our attention to the land, to the property. A tak niekedy sa môže stať, že človek kvôli kúsku zeme, keď sa o neho súdi alebo bráni si ho, môže popri tom stratiť lásku, ktorá prechádza už celými generáciami v našej rodine, môže priviesť veľa nedorozumenia a hnevov a je to vlastne, a celú svoju pozornosť tým vlastne sústredíme len na ten kúsok zeme.
So Jesus is not saying to devalue the things. Teda Ježiš nám nehovorí, že nemáme si ceniť veci, But Jesus is telling us to put everything in its own place of priority. ale každá vec má len určitú hodnotu, má svoje miesto v takom rebríčku priorit. Because if you give priority to things at the stake of ignoring values, then my life will become insecure because I am putting security in things and not in God. Ak povýšime veci nad hodnoty, ktoré sú dôležitejšie pre náš život, tak potom vlastne celú našu bezpečnosť tak dávame do rizikového postavenia. No. Tým vlastne odvraciame sa od Boha. Now our mission is to become icons of meekness. Našim povolaním je, aby sme sa stali obrazmi, ikonou tichosti. And show the world that after all the true owners of the earth are not politicians, rich people, but the true owners of the earth are the meek. A aby sme svetu ukázali, že pravými vlastníkmi zeme, tak nie sú politici, nie sú to ľudia pri moci, ale sú to tichí. As we said before, the message of the Beatitudes is subversive. Ako sme počuli už predtým, že takéto posolstvo blahoslavenstiev je také podvratné. It's putting things upside down. Veci prevracia z hora nadol. What for the world is what for the world is a value, for Jesus is not a value anymore, because there is a higher value than that the world is proposing. To, čo je pre svet vzácne u Ježiša, tak už nie je vzácne, pretože on ukazuje na vyššiu hodnotu, ktorú nám ponúka. What Jesus is proposing to us is a new style of living. Čo nám Ježiš ponúka, je nový štýl života. But be sure that this new style of living gives us the true joy and the true peace. A môžeme si byť istí, že tento nový štýl života nám dáva pravú radosť, pravý pokoj. Now Jesus said very clearly, it is not the peace that the world is giving you, but it is a peace that the world cannot give you. Ježiš hovorí, že nám dáva nie rovnaký pokoj, ako dáva svet, ale dáva nám pokoj, ktorý svet nemôže dať. Living the Beatitudes is a choice. Žiť evanjelium, rozhodnúť sa pre život blahoslavenstiev je výber. Môžeme si to vybrať. Je to výber. It is the choice of the disciple of Jesus. Je to rozhodnutie Ježišovho učeníka. One cannot be a disciple of Jesus if one is not also a disciple of the Beatitudes. Nikto nemôže byť učeníkom Ježiša, ak nie je tiež učeníkom blahoslavenstiev. But becoming a church of the Beatitudes, becoming the people of the Beatitudes, it means that we have a guarantee of true joy and true peace that only Jesus can give us. Ak sa staneme Ježišovými učeníkmi, ak sa staneme učeníkmi blahoslavenstiev, cirkvou blahoslavenstiev, tak to nám zaručuje, že budeme mať pravú radosť, pravý pokoj. And we want to thank you, my Lord, that we are the chosen people to whom you are giving us this message of the Beatitudes. Ďakujeme ti, Pane Ježišu, že ty si nás vybral, aby sme boli tvojim ľuďom, ktorým ponúkaš blahoslavenstva. Perhaps we need a child's heart so that we could understand and accept this message.
Snaď potrebujeme srdce dieťaťa, aby sme dokázali porozumieť a prijať toto tvoje posolstvo. These things, you have hidden them from those who think they are wise. Ty si tieto veci skryl pred tými, ktorí si myslia, že sú múdri. And you have revealed them to the little ones. A zjavil si ich maličkým. My Lord, may we be these little ones to whom the Beatitudes come directly into our heart. Pane, daj, aby my sme boli títo maličky, ktorým blahoslavenstva vstupujú priamo do srdca. And send the Holy Spirit amongst us, so that through him we could live in full the message of the Beatitudes. A pošli do nášho srdca svojho ducha, aby sme mohli žiť posolstvo blahoslavenstiev. Amen. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.